Nici, možno by sme mohli, čo povieš, vyskúšať aj niečo nové. Mhm, tiež som na to myslela. Ale myslel som, že niečo také ako aj odvážnejšie. Tak vieš, ja som otvorená všetkému. A? Mhm. Ty a mohli by sme niekoho prizvať? Ako to myslíš? No, mám takú novú kolegyňu. No, je nová. Prišla z Košic. Ale je milá. Nikoho tu nepozná. Mladiunka, ale teraz skončila školu. Tak možno by sa rada pridala. Tebe by to nevadilo? A tebe? Ne. Tak čo dnes? Skôr zajtra. To nevydržím. Vidíš? A zajtra zavolám aj mamu. Prečo? No tak trošku vzrušenia, aby jej prospelo. Veď je osamelá. Ale to by bolo trošku čudné, nie? Prečo? Ale tak si normálna. To je choré. A ty čo máš proti mojej mame? Čo? Je to tvoja matka. No a? No dobré, aj keby nebola, ale nie je na to už trošičku stará. Čo? Prosím ťa. Tak dobre, no tak keď nechceš, tak môžeme ísť len my tri niekam, neviem, do kina. Čo? No tak keď nechceš hrať hru. Akú hru? No únikovú hru som myslela. Ty myslíš tú únikovú miestnosť? No áno, a ty čo si myslela? Že sa bavíme o sexe. S mojou mamou? Nie, s kolegyňou. Tak je mladiunká nová, nikoho tu nepozná, možno by sa rada pridala. Aj tak kto sa v tom má vyznať? S mamou.